smotanou a chudneným lososom. Poďme rovno na to. Najprv si preosieme špaldovú múku. K preosiatej múke pridáme žltok a bielok si vybijeme do vedľajšej misky. Múku so žltkom osolíme a pridáme samozrejme aj nasekanú pažitku a postupne prilievame polovicu kefíru. Začneme miešať cesto. Ak už sa nám všetko spojí, primiešame aj druhú polovicu kefíru a pridáme aj rozpustené maslo. Túto zmes vymiešame aj metličkou, aby cesto neobsahovalo žiadne hrudky. Z bielka si vyšľaháme sneh, ktorý začneme pridávať k cestu. Najprv prvú tretinu, tu vymiešame dokonale s cestom a potom pridáme zvyšné 2/3, ktoré už len vyobraciame v tom ceste, aby sme nestratili objem toho snehu. Cesto opekáme na panvici, lyžicou tvarujeme krúžky takejto veľkosti. Keď sa na povrchu začnú tvoriť bublinky, znamená to, že cesto je už dobre opečené z jednej strany, preto ho obrátime a zhruba nejaké ďalšie 3 minúty necháme opekať. Hotové bliny dozdobíme kyslou smotanou a údeným lososom, nezabudneme aj na kôpor, pretože ten úžasne dotvára celú chuť hotového jedla. Takže túto pochuťku s kyslou smotanou vám odporúčam podávať ako predjedlo a pre viac takýchto skvelých tipov sledujte aj naďalej Minútky s Melinou na www.melina.sk.